Vyzývate na rešpektovanie odbornej diskusie, odborných vedeckých faktov, ale tieto neponúkate a mnohé, ktoré ponúkate, sú rozporné. Rozprávate tu o štúdiách a porovnaní viacerých variant, možností, vyhodnotení projektov, ale tie dáta neponúkate. Prídete sem len s finálnym nejakým výberom a prezentujete, že toto je najlepšie. V transparentnej, otvorenej spoločnosti by boli poskytnuté tie dáta, z ktorých ste vychádzali. A tie, na základe ktorých vám vyšlo, že tento variant je najlepší. Ale vy to len prezentujete ako holý fakt a žiadate nás proste nie o rešpektovanie vedy, ale o nejakú vieru vo vás. A to je veľký rozdiel. Tvrdíte, že je prioritné zachovať zásobovanie pitnou vodou a že toto je to kritérium. Pričom v celej prezentácii nebola jediná veta o tom, ako toto dosiahnete, keď je jasné, že zakomponovanie elektrovýrobného prvku do tohto procesu zníži kvalitu tej vody. Argument budú pridané filtre nesedí, pretože tá voda už bude mať zásadne inú kvalitu. Tie vodné zdroje budú jednoducho ohrozené a ak tá voda potečie, bude menej kvalitná. Je nefér začínať túto debatu tým, že sú tu všetci dotknutí. To by tu muselo byť asi 60 000 ľudí z okresu Lučenec, myslím Veľký Krtíš a Poltár, ktorí